Budem pre zmenu v slovenčine. Chcela by som predstaviť projekt Eastern Days, ktorý vlastne mapuje mladú scénu v strednej a východnej Európe. Od mája, od května vlastne cestujeme každý mesiac v jednej krajine a robíme rozhovory. Tam vidíte vlastne vizualizáciu tých našich ciest od Gdaňsku až po Bukurešť. Sme vlastne cestovali a nahrávali rozhovory. Boli sme na Slovensku, v Poľsku, v Čechách, v Srbsku, v Rumunsku a teraz asi pred 10 dňami sme sa vrátili z Maďarska. Tu vidíte mňa, ako robím rozhovor so zamysleným Marekom Adamovom zo stanice Záriečie. Okrem hudobných projektov sme vlastne chceli mapovať aj nezávislé nejaké kultúrne centrá, ktoré vlastne dávajú priestory, možnosť prezentovať tieto hudobné, ale i iné projekty. A tuto vidíte košickú scénu, tabačky Kulturfabrik. Tam vidíte Lukáša Berbericha, Borisa Sirku, Jozefa Tušana, ktorý s nami tiež spolupracuje, robí len grafiku. A na týchto neformálnych stretnutiach večerných vlastne vzniklo veľa podnetov a veľa boli dôležité. Tu vidíte hlubinu, kde vlastne sme boli tiež a o hlubine vlastne ešte bude hovoriť Mirvic neskôr. A v Čechách sme na Slovensku sme boli, keď prebiehali práve voľby v květnu a v červnu a v projekte sme sa snažili zaznamenať aj nejakú sociopolitickú situáciu a ako ju vnímajú tí umelci. Tu vidíte, ako robím v hlubine rozhovor s Mirvisom, ktorý tam sedí poslušne. Urobili sme v každej krajine tak 10-15 rozhovorov, každý od 15 minút až po 2 hodiny. Robili sme ich v slovenčine, v maďarčine, v angličtine hlavne. Tu vidíte jediného rumunského noizového producenta, ktorý sa volá Dizlex. Cestovali sme hlavne vlakmi a autobusmi a tu vidíme rumunský historický model osobného vlaku. A tu vidíte krásnu budovu, aj keď trošku polorozpadnutú, ale je to budova kultúrneho centra KF Arad. Toto je centrum, je kaviareň, ale aj galéria a sprevádza nás jeden miestny umelec, Self-Made Music, z ktorého stršal entuziasmus, ktorý vlastne bol super. Nás vlastne nakopol, to je Varšava. A Poľsko a Varšava vlastne bolo asi najviac západnejšie orientovanou krajinou a bolo to cítiť i v tej hudbe, že vlastne bola žánrovo pestrá a Varšava mi pripomínala New York. Aj tí ľudia boli takí, že sledovali tie trendy, ale nekopírovali ich. To je miestny umelec Vojciech Bakovský, ktorý nám ukazuje svoju zvukovú inštaláciu v najmenšom štúdiu Poľska podľa jeho slov. A funguje v projekte Nivea a Kod, ktoré sú takými cold-waveovými projektami a stojí určite za pozornosť. Takže Nivea a Kod. Toto je Belehrad. Na obrázku je umelec Luka Tojboj, ktorý je veľmi aktívny. Stretli sme ho 2 týždne na to v Maďarsku na Ultrahangu. A na Belehrad a na Srbsko som sa tešila asi najviac, pretože je to Balkán, je to exotické a je vlastne, ako vidíte, tam je ešte vlastne zbombardovaná budova počas kosovskej vojny. A bolo zaujímavé aj tie spomienky vlastne tých ľudí, čo boli v našom veku, čo vlastne zažili bombardovanie a oni sami tvrdili, že to bolo najlepšie, kultúrne to bolo najlepšie obdobie, pretože nechodili do školy a 6 mesiacov chodili proste na koncerty a tak. Tu sedím ja. Takto občas vyzerali naše večery. Ja som čítam nejakú knižku, ktorá vlastne vznikla tiež o tomto regióne, takže večer. A s projektom by sme chceli pokračovať ďalej, takže možno, že až do takéhoto veku budeme cestovať a mapovať scénu vo východnej a strednej Európe. Ale stretli sme strašne zaujímavých ľudí a talentovaných umelcov, ktorí myslím, že stoja za to. Máme viacero kanálov, s ktorými vlastne prezentujeme naše objavy. Toto je jeden z kanálov, to je web easterndays.net a tam vlastne dávame hlavne nejaké
vlastne dávame tam jednak nejaké reporty, fotoreporty a tak ďalej. Tuto vidíte flyer našej akcii, ktorá bude 18. listopadu v Bratislave v A4 a budeme robiť 3 koncerty v listopadu a v prosinci na Slovensku, kde zahrajú nami vybrané vlastne tí umelci, ktorých sme stretli počas tých ciest. A budú vlastne 3 žánrovo rôzne akcie. Toto je screenshot, ktorý vznikol pred pár dňami. Teraz vlastne sme vo fázi, keď striháme tie rozhovory, čo sme natáčali a máme asi 60 hodín materiálu. Takže teraz trávime náš voľný čas sedením nad počítačom a strihaním, pretože vzniknú z toho relácie pre britské rádio Resonance FM. Toto sú CDčka, pretože chystáme CD sampler, ktorý má ísť v polskom vydavateľstve Audiotong do konca roku. Chceli by sme ho pokrstiť v Košiciach 28. listopadu na koncerte. A bude to vlastne výberovka tých vecí, čo sme stretli. To je kontakt na nás, keby ste sa chceli dozvedieť niečo viac, sme úplne všade. Dokonca aj na Twitteri. Pernity a tak ďalej. Takže keď máte nejaký zaujímavý projekt, viete o niečom, alebo sa len zaujímate o to, tam nás nájdete. Takže na záver, ak sa zaujímate o to, čo sa vlastne deje okolo nás, lebo vlastne v priebehu toho projektu sme zistili, že je to možno zaujímavejšie pre nás v tomto regióne sa dozvedieť o tom, čo sa deje naokolo.